Zdravím vás z tajského letoviska Patong, čo je také menšie mestečko na ostrove Phuket. A nachádzame sa na Patong Beach. Akurát trošku zašlo slnko, čo je dobré, lebo už horím. No ja som práve strávil asi takú hodinu na Migra, a viac ako hodinu, asi hodinu a pol. Túto kúsok je cesta, asi tak 50 metrov, a tam je migračný úrad. O minútu otvárajú imigračný ofis tuto na Patongu. Pozrite, takáto rada tu je. Aj v Riti. To si myslel, že to vybavím sa 10 minút, ale zjavne nie. Pretože už som tu takmer 30 dní, som si musel predložiť víza o 30 dní. A schválili mi to, stalo to nejakých 2200 tajských batov, čo je asi 60 eur. Keby mi to neschválili, bolo by to také smutné, lebo jak som sem prišiel, 10 dní som strávil v povinnej karanténe ako neočkovaný. No a čo ste doteraz ešte nevedeli, 12 dní dozadu, zhruba 12-13 dní som chytil COVID, zrejme ten omikron, lebo čúhaj chuť som mal. Tak som sa liečil na izbe doma, teda na hotelovej, čiže v posledných nejakých 27 dní, čo som tu, som strávil 22 dní ako relatívne zdravý človek, lebo ak by som sa mal vyjadriť k tomu covidu, tak prvý deň som mal teploty, preto som si aj urobil sám testy. Na druhý deň ma už bolili iba svaly, ako po takej miernej svalovici, a ináč bolo OK. Horúčku som už nemal a tých pár dní som mal tú svalovicu ako keby, a potom už nič. Keby mi to nesvalilo, by ma to dosť naštvalo, lebo by som vlastne musel odísť o pár dní a by som z toho tajska absolútne nič nemal. Skoro som ani nič nestihol natočiť. Dobre, ale poďme už k tejto pláži. Tu máte lehátka, ktoré tu prenajímajú, ja jedno tam vzadu už mám prenajaté. Lenže keďže ten migračný úrad sa predlžil, musím opäť utekať na hotel a predlžiť si ho o deň, dva. No a tieto lehátka tu prenajímajú na deň za 100 batov, čo sú nejaké 2,60 €, podľa mňa super cena. K tomuto sa dostajeme neskôr. A prečo sem práve tí ľudia chodia? Chodia sem preto, lebo z tohto okolia máte všelijaké výletné lode. Teda normálne lode, ktoré vás dovedú na ostrovy, ako ten James Bond ostrov, alebo na tú známu pláž z filmu Pláž s Leonardom DiCapriom. A všetko je to v podstate tuto v okolí, hej. Hodinu, dve cesty, nejakou speedboat, alebo keď môžete si vybrať, že či idete normálnou pomalou loďkou, alebo zoberiete takú rýchlo loďku. Rýchlo loďka to má tak do hodiny hotové, že vás tam odveze, a tá pomalšia tak za 2 hodiny zhruba. Takže máte tu rôzne výlety, ale k tomu sa dostaneme neskôr v ďalších vlogoch. Pôjdeme sa tam pozrieť, lebo konečne už budem môcť cestovať, konečne som voľný. Na začiatok si pozrieme také tie turistické miesta a potom pôjdeme pozrieť tú pravú tajskú divočinu. V týchto žltých vestách máte veľa tých ponúkačov všetkého, sú dosť otravní. Furt slnečné okuliare, pitivo a náramky a všeličo možné. Inak kto nevie, tak tuto v roku 2004 bola tsunami, ktorá bola až 24 metrov vysoká. Na celom tomto ostrove Phuket zabila tuším okolo 250-260 ľudí, a v celom Tajsku zabila takmer 5000 ľudí, tuším nejaké 4800, nejaké drobné. Takže tá tsunami bola dosť veľká, to bola aj tá tsunami, čo aj na Sri Lanke zabíjala. Si zoberte, že 24 metrov do výšky, tá vlna bola o ulice ďalej a ďalej. Takže tu je človek na paraglidingu. Teda dvaja dokonca sú tam. Skúter, prenajte skútru, sa mi zdá, že stojí okolo 1 euro na minútu, alebo dokonca 50 centov. Dosť lacná cena, no. Akože tie ceny sú v podstate, tento Patong a Phuket sú také najdrahšie mesto, by som povedal, z celého Tajska. Možno ešte Koh Samui môže byť drahšie, možno ešte nejaké iné. Ale napriek tomu sú teraz lacné, akože aj pre nás je to nízke. Nízke tie ceny, lebo je sem ťažké sa dostať. Furt tu vymýšľajú nové a nové pravidlá, ktoré keď nejakí ľudia proste pracujú celý rok v práci a majú 3 týždne dovolenky a urobia si tú dovolenku, a potom tajská vláda vymyslí nejaké nové pravidlo, ktoré
vlastne tým pádom im padne celá tá dovolenka. Preto radšej veľa ľudí si sa ani tie dovolenky neplánuje do Tajska. A preto to tu vyzerá tak, ako vyzerá, že tu je málo turistov. V tomto meste je bujarý nočný život, to si ukážeme v inom videu, v inom vlogu. To je jeden z dôvodov, prečo sem veľa ľudí chodí, okrem iného, ako o tých ostrovoch, čo som rozprával, tie ikonické ostrovy, kam sa pôjdeme pozrieť. To je ďalší dôvod. No a čo ja viem, ono je to také veľmi turistické miesto, je tu strašne veľa Európanov a ja už posledné roky, neviem, no mi to tu pripomína trochu to Chorvátsko, hej. Akože je to tu lacnejšie ako Chorvátsko, aj tá pláž, takže je celkom pekná, nebudem to radšej porovnať s Chorvátskom, však urobte si ho obraz sami. Je to tu dobré aj pre deti, pretože tu tá hladina, napríklad tam ten pán vzadu, jak je, tak on keď sa postavil, tak mu je možno po pás. Máte tu že veľmi ďaleko po kolena vodu, takže aj pre deti to je. Chodí sem aj veľa rodiniek, ale hlavne je tu, čo si môžete všimnúť, veľa singov, takých dôchodcov z Ameriky, z Británie, ktorí sú tu na dôchodku, užívajú ten svoj vytúžený dôchodok a spoločnosť sa im tu starajú mladé Tajky. Máte tu v okolí veľa atrakcií, môžete ten ostrov, môžete si prenajať skúter, skúter stojí nejak 5 eur na deň. A máte tu rôzne parky, môžete ísť popozerať veľa rôznych miest so slonami. Praju sa im nemôže jazdiť na chrbtoch, ale vymysleli iné atrakcie, že ju môžete umývať vo vode. A potom máte tu rôzne farmy, máte tu tigre farmy, máte tu budhov, je tu veľa vecí čo pozerať, ale mňa toto moc neláka, lebo toto naozaj všetko je také turistické tu a všade, kde príde človek, vidí iba Európanov a nezažíva to práve Tajsko, takže ja si to nechám na iné miesta, tie slony a to ostatné a tu niekde by som mal mať lehátko podľa mňa, ale už neviem kde. Neskôr sa sem, keď vyjde zase slnko, vrátime, len musíme ísť predĺžiť ten hotel. Takže hotel zaplatený, predĺžený o ďalšiu noc. Ešte uvidím, či tu zostanem viac ako jednu noc. Ináč všimajte, tu sú všade takéto malé diery a tam sú kraby. Teraz ich moc nevidím vychádzať, ale keď som išiel také 3 hodiny dozadu, tak mini kraby tu behali. Asi novo vrhnuté kraby. No a ja som tu mal lehátko, ktoré som si zaplatil. Ale vtedy tu ešte nikto nebol, tak som zvedavý, či to... Lebo ten prvý rad, lehátok sa veľmi rýchlo obsadí. Som si povedal, že chcem ho tu mať, tak som zvedavý, či tu bude voľné. No a moje lehátko tu nie je, takže prúser. Alebo že by toto? Hello, is anybody here? I don't think so. Yeah. Lehátko je zrejme moje, nikto nič nehovoril. Dal som si kávičku tuto teraz. Teta mi vydáva. Kávička stojí 100 bátov, thank you. Čo je nejaké 2,50 eur, ale priamo na lehátko, na pláži. Táto voda, čo som si od pani kúpil, stojí 20 bátov, čo je menej ako euro. Podľa mňa tak 70-80 centov. Už vykúkol slnko. No a ak sa pýtate, teda aby som to nejak zrekapituloval, že pláž je podľa mňa pekná, všetko. Pekná príroda. Len ísť na druhý koniec sveta, aby si sa cítiť ako v Chorvátsku, to je taký čudný pocit. No alebo... A zas... Sem treba, tu majú leto, niekedy medzi januárom až marcom, aprílom možno ešte. Čiže ak chcete ísť do Tajska, tak určite hneď, teda väčšina ľudí to rieši tak, že vypadne hneď po Vianociach alebo po novom roku. A v tom čase sú dobré destinácie ako napríklad Tajsko, táto juhovýchodná Ázia. Treba Sri Lanka, Maledivy, alebo také potom karibské miesta, Dominikánska republika, tam tie iné karibské ostrovy ako Bahamy
alebo potom nejaké Mexiko, Kolumbia. A keď už do Tajska a chcete tú exotiku, tak určite nechoďte sem, alebo tu sa fakt cítite ako v Európe. Takže to je taká moja krátka rekapitulácia. Je tu aj dosť veľa Rusov, čiže dosť často ma oslovujú po rusky tí Tajci a Tajky. No a keď som bol na migračnú, tak predo mňou v rade bol Angličan, Francúz, Belgičan, bola tam Ruska, Rus, všetky národy proste. Zaplatil som si tu za 200 batov, čo je takých 5,50. Aloe vera. Náťar, alebo jak by som to nazval, ideme natrieť ovocím aloe vera. Is it good for skin or for sunburn, right? Že vraj je to dobre na popálenie, lebo ja už som dosť popálený. Som zvedavý. Minule mi to dalo iba tak na chvíľu na skúšku a teraz si to idem dať celé telo. Dajú sa dve ceny, jedna je, že celé telo 200. OK, stand up, yeah? For face, right? You want face? Face? Okay. Začíname tvárou. Je to studené. Smrdí to jak ona, šupka od melón. How many minutes? 20. Treba to mať potom na sebe 20 minút. Tak toto zotre z toho. Neviem, či u nás je dostať aloe vera. Čo to je? Asi ovoce, že? Alebo zelenina, ovoce by som povedal. Oh. Tak tu je to extrémne studené. Na chobát. Ale je to asi diera na trhu. U nás to som nevidel, že by tým v lete na zlatých pieskoch niekoho potierali. Som zvedavý, že či to pomôže, lebo už cítim také popálenú pokožku. Na 20 minút to teda budem musieť mať na sebe. You can put also a little on a hair. Yeah. You want? Yeah. Should I go down? Yeah. Yeah? Není to moc príjemné. Možno mi začnú aj vlasy rásť. Než vedľa mňa sú Fíni, taký fínsky pár, tuto. A oni tiež tak trochu robia také triky, že odbehol si túto cez cestu. Do potravy na nakúpil si stand up? A? 6 piva, donesol si ich sem. Napriek tomu, že tu ponuk predávajú piva, takže aj bohatí Fíni si chodia takto. Stand up, je? Nohy mám opäť od piesku, to neviem, jak mi bude robiť. Ale cítim už také ukludnenie, to pokožky. Lebo už cítim, pred chvíľou som cítil, aký som dopálený všetko. A
Čakal som na túto tetu a nevedel som ju nájsť. Furt tu všetci chodili s osoškami, opaskami, peňaženkami. Ale nikto sa neprišiel s tým. S hrebeňom. Už teraz som si všimol ten hrebeň. How many people you during the day give aloe vera? How many people? 20? 20? Yeah. Koľko ľuďom to dá za deň? Som sa spýtal, že 20. Ono, že áno, 20. Neviem, čo to má. Vidíte, tu má náradičko. Tam má aj nejaké krémy. Tu predávala nejaká, prišla okolo tie krémy. Yeah. Huh? OK. Je? Yeah? Zdám, že som hotový. Oh, to asi 8 minút. Tak to si nosí aloe vera v kybliku, tam nejaké krémiky. 20 minutes, right? Yeah, yeah. 20 minutes, OK. A teraz musím čakať 20 minút a potom si to môžem zo seba zotrieť. Takže budeme čakať 20 minút. Thank you, thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Dvadsať minút ubehlo, už to je takmer všade usunuté, už mi zostali iba také miesta, ako napríklad toto tu na ruke, alebo túto dole. Trochu mi to vyzerá, ako keby som prišiel z nejakej brutálnej bukake akcie, kde som bol hlavný hrdina. Ako keby som bol pokrytý takými spermiami, semenami, no. Je to všade. Vám ťažko sa to dáva dole. Budem musieť ísť do sprchy. A tuším aj tu hovoria, že je najlepšie ísť potom do sprchy, lebo takto sa to ťažko dáva dole. Cítim stále napriek tomu, že som spršal po ruke veľkú vrstvu aloe vera všade. Skúsim ešte takto nejak. Na niektorých plážach dávajú aj masáže, na tejto som to zatiaľ nevidel. Ale aj to snad niekedy vyskúšame. No, bol som sa pýtať, respektíve prišiel za mňou hentam ten človek s vodnými športami, tak už viem presné ceny. Vodný skúter stojí na pol hodinu 1500 batov pre jedného a pre dvoch tuším 2000. A taká istá cena je aj na paragliding 1500 batov, ale to už som neviem koľko minút. To asi nebude pol hodina, to bude kratšie podľa mňa. Keď už sme hovoríme o tých cenách, takže na tejto Patong Beach si viete zohnať ubytovanie, vlastnú izbu za 10 eur na noc. Čo je, to je tá najnižšia možná suma, ako som tu našiel. Máte vlastnú izbu. A jedlo, sa nájete obrovskú porciu s kuraťom alebo s krevetami. Máte tam tie bambusové lístky a všelijaké iné zeleniny. A máte to tiež za 99 batov. Čo som prekvapený, čo je tu drahé. Je tu drahý McDonald's a Subway, čiže tie zahraničné značky. Napríklad cheeseburger, tu stojí double cheeseburger 150 batov. Hej, takže tu máme koľko? 4,50 € alebo 4 €? Čo za jeden double cheeseburger mi príde veľa. Dostanete sa sem ináč lietadlom z Bangkoku. Let trvá tak hodinu a pol, hodinu 20. A jednosmerná cesta stojí okolo 20-25 eur, čo je tiež celkom v pohode, si myslím. Túto bagetu už, lebo jednu som zjedol, na túto už nevládzem. Chcel som si ju najať na domov, ale kvôli týmto pažravcom hladovým. Kam ideš? Jeden holub si tu dal také sústo. Kde sa tým dusil, lebo to bolo veľké. A hodil som ďalšie a utekal za tým. A mal to obrovské sústo z obaku a
keď išiel kúsnuť do toho nového, tak pochopil, že vlastne má plný zobák. No a toto sú jak skutoční kamoši. Keď už není čo, tak odídu. Ešte chvíľu budú skúmať, že či náhodou niečo im nekapne. Potom nohy na plecia a ideme.